Že? Ahoj pri ďalšom videjku. Dnes by som chcel ukázať taký v podstate už kúsok aj vojenskej histórie, ale aj pre tých, čo majú radi nože. A je to talianský armádny nôž. Ono na internete som zháňal nejaké údaje, od koľkých alebo z ktorého roku pochádza, ale niekde udávali, že už od roku 1940, čiže nejaké to vojnové obdobie, niekde od 60 vyššie, niekde 70. Ťažko to bolo dohľadať, ale keď vidíte, tak on sa trošku podobá aj na tie armádne nože Sheffieldiacké zatváracie, ktoré mali veľmi podobné črienky, aj tú koncepciu toho noža. Tak neviem, či to oni odkúkali, alebo mohli to teoreticky aj odkúpiť, nejakú takú postprodukciu a ďalej vyrábať. Tieto informácie sa tam niekde tak trošku zbiehajú, ale keď si pozriete, tak v druhej svetovej vojny tie nože Sheffield boli veľmi podobné týmto talianským, takisto či už aj dizajnov, aj tými materiálmi. Materiál črienok by mal byť nejaký taký polymer alebo niečo také, čo sa používalo aj na črienky pištolové. Je to veľmi tvrdý, odolný materiál a je veľmi taký zdrsnený. Dobre, aj toto očko, ktoré si môžete zavesiť, či už na opasok, niekde poistiť, aby sa vám to nestratilo, alebo niekde na výstroj, na nejakú karabínu. Tento nôž má vlastne, ako som už spomínal, tie tri v podstate nejaké také funkcie. Tu je plochý šroubová, ktorý môžeme použiť či už na šroubovanie alebo aj na otváranie nejakých takých plechovíc. Je to veľmi robustný nôž. Potom je tu hlavná čepel. Ukážem, ešte chcem povedať, že je veľmi problém vôbec to otvoriť a nie, že by to bolo hrdzavé, ale to pero je tak silné, že normálne to musíte použiť nejaký nástroj, takže v nejakej takej núdzovej situácii by bol asi celkom problém to aj otvoriť a nedaj Bože, že jednou rukou, no tak človek ani neotvoril, ale vravím, ešte som nôž, no to je vlastne slip joint, nemal sa ako to pevným otváraním. To je nejaký ten nápis Corikana a nejaká tá hviezdička, čo by sa dalo identifikovať. Niekde som to pozeral, tak sa mi zdá, že táto firma vyrábala v tých 40. rokoch nejaké takéto nože. Ešte údajne, neviem, či je to pravda, preto tie staršie vojenské zatváracie nože mali takýto tvar, nejaký, ja to volám zobak papagája, aby sa pri nejakých tých bitkách, keď sa išlo do krčmy, nebodalo s tým alebo niečo nerobilo, tak preto údajne to oni takto zakrývali, aj keď v podstate si myslím, že to je kvôli tomu, takéto nože sa robili námornícky, aby neprerezali údajne nejakú plachtu alebo niečo, ale iba ako láno, aby to bolo také poistné. Takže ak chceli spraviť univerzálny nôž, či už pre námorníctvo, pechotu a tak ďalej, tak mohli si povedať, že to bude najjednoduchšie spraviť takto. Takže možno je dačo pravda aj s tými plachtami a údajne tá legenda s tým, že aby sa, keď sa pobili tí vojaci, tak aby sa nepichli, a keď porezať sa mohli, samozrejme. No, neviem, skôr mi to príde s tými plachtami asi, aby sa náhodou pri nejakej činnosti nerozrezala, aj keď vlastne môžete týmto rezným materiálom rezať. Dĺžka čepele je niečo, tak by som to odhadoval na nejakých takých 7 cm zhruba. Tie údaje dám pod video. Hrúbka je dosť hrubá, nejaké také možno aj 3 mm. A je to fakt robustný nôž, ktorý vás prežije, keď tento má, no nech bol vyrobený v tých 70. rokoch, tak má 50 rokov, ale podľa toho nápisu bol vyrobený aj skôr, takže vidíte, ešte bola taká kúsok vazelína, na ňom to sa dalo očistiť. Takže to je tá hlavná čepel. A tu už
Asi trošku problém to otvoriť, ale podarilo sa. Tu je vlastne ten otvárač a výhodou tohto otvárača je, že nemusí mať nejakú takú oporu, ak si pozriete tie Victorinox alebo tie mikovácké, že tá konzera musela mať obrubu a museli ste ísť pridržať sa tej obruby dookola a s týmto otvoríte konzervu alebo aj nejaký plech rôzne, s rôznym smerom, ako chcete, priečne, pozdĺžne a tak ďalej. Údajne boli aj nejaké také tie pozdĺžne konzervy, kde by vlastne ten otvárač, ten klasický, čo poznáme teraz, pracoval veľmi zle, ktorý sa potrebuje zachytiť a ide vlastne do kruhu. Takže tento otvárač je dobrý, že si môžete treba spraviť nejakú takú núdzovú takzvaný blinker alebo lyžicu z nejakého plechu a údajne sa používal aj na nejaké to narezanie nejakého toho ocelového tenšieho drôtu, že ste ho strčili sem a dookola prešli a potom ako keby nalomili, že je to veľmi ostré, trošku mi to pripomína tvar takej veľryby a vlastne z toho obdobia je to taký klasický otvárač a používalo sa to na veľa nožoch, teraz to už nevidíte v podstate a je to také celkom dobré, čo sa týka, ako som už povedal, aj to ukážem, že môžete nielen presne popri tej obrube zachytiť, ale môžete konzervu otvoriť rôznych smerov a treba si z toho plechu tenkého aj niečo vyrobiť. Rany to má celkom ostré, malo by to pracovať aj s fire steelom, tak uvidím, otestujem to. Mám tu nejaké také, ono je to určené v podstate na nejaké také tie rezanie tých lán, orezávanie, prípravy nejakej tej drobnej stravy v poli a také drobnejšie práce, no len to otváranie je také tuhé a není to len konkrétne na tomto noži, ale čo som pozeral recenzie, tak všetky nože sa tak ťažko otvárali, že bolo treba to s niečím podvihnúť, aby ste si nechať neodrhli. Takže idem na to, skúsim otvoriť najprv konzervu. Ešte musím povedať, že už som predstavil o tejto firmy CORICAMA-1950s. To je čisto slovenský výrobok bez chemických prísad párky z fazulov a mám viac druhov tých konzerv, ktoré postupne budem predstavovať, takže je to dobrá nejaká taká strava do prírody, bez nejakých tých konzervantov alebo ak sa chcete zásobiť v tejto dobe nejakými takými potravinami, čo človek nikdy nevie, čo príde, takže je to taká výhoda, alebo ak chodíte na polovačku do prírody, na ryby, priamo sa to dá zohriať v tom na variči, vlastne si to budem zohrievať, dám si to na ten varič liehový a budem si to zohrievať, ale otvorím to. Dneska už skoro všetky konzervy majú otváranie také, že nepotrebujete nož, ale otvorím to týmto smerom, aby to bolo vidno. Takže ideme na to. Posuneme do rútra a už len zapreme ten vrch.
to otvára tak na hrubo, ale relatívne. Ktorú si za chvíľu dám zohriať. Ešte ukážem vlastne, ako si to môžem priečne, alebo asi ako z tej konzervy niečo spraviť. Treba aj, ako vidíte, tak môžeme si s ním spraviť nejak taký podstavec, podstate alebo niečo, čo by ste asi s normálnym nespravili a máte treba nejaký taký podstavec, podvarič, alebo z tohto si potom môžete spraviť nejaký treba blinker alebo niečo také. Ako vidíte, je to celkom dobrá taká reperská vec. Konzervu priečne otvorili asi ťažko. S týmto nožom to ide, takže to je výhoda tých starších otváračov napríklad, že spravíte vlastne ten rez, ako potrebujete. Takže ja si dám tu fazulu robiť a budem pokračovať v tom testíku.
Trošku som mal problém opäť zapnúť, zapáliť varič, ale už mám hre. Takže idem na to, skúsim nejaký ten parakordík. Navezať. Kordon, v podstate ten nôž je určený na vezanie tých lána. Ide mu to veľmi, veľmi dobre, nakoľko má plochý výbrus a je to ešte taká fazetka, tak vidíte. Paradička. Tým to není problém. To bol parakord. Skúsime ešte ten pár styl, či to hodí iskry. Parádne. A skúsime aj oheň založiť. A ja si dám túto konzervičku už ohrievať. Tak. Tu rýchlosti môžem dať nejaký ten tampon. Je to super, že tieto staršie nože majú ranu. Ranu celkom dobrú a dá sa založiť aj oheň pomocou aj stýl. To vidíte, není najmenší problém. A ideme na tie nejaké koláre alebo zeleninu na krajine chleba. Tu máme zeleninku, cibulu. Perfektný aj v tom ináč. Plochý výbrus mu dáva veľkú rezivosť. Super aj na prípravu nejaké také múdzovej stravy. Bokom môžeme nakrájať a očistiť.
to máme. A ovocie a teraz skúsime nejaké to odkolárenie. Pozerám, že rýčka nám už bubloce. Je pokrátka, takže nebude to ideálne, ale nejaký takýto menší chlieb sa v pohode dá nakrájať. Není problém. No, musel som to trošku premiešať, nakoľko mi to vre. A ideme na nejaké tie konáriky. Takže tu máme nejaké také na odkonárenie. Jedným ťahom pekne. Takže nejaké raženie. Není problém. Dobre, že nôž je robustný a dá sa do ňoho pekne oprieť. Vidíte, ako rýchlo si spraví človek s ním ražen, takže je to dobré, taký záložný nožík, len škoda toho otvárania, ale potom už keď to otvoríte, tak nemusíte mať obavy, že sa vám zavrie tak pevne. Tá spružina urobená, že takže nie je problém, a nejaké také tie drobné prácičky. To bolo všetko ohľadne talianského armádneho veľmi retro noža. A určite sa oplatí kúpiť. Doteraz nájdete tento starší model na internete. Pozriem aj nejakú stránku, dám pod video. Cena sa mi zdá, že niečo pod 10 eur.
čo je veľmi dobrá cena za kus vojenskej histórie a takisto aj funkčného nástroju, ako ste už videli. Tak to bolo všetko a ahoj pri ďalšom videu opäť z lesa. Čau.